Aj, dobre, dobre. Tak, hotovo. Ja, díky. No počuj, ale to mi vysvetli, prečo ťa hneď byli. To čo, ťa spoznali? Ale ne, pochybujem. Oni len videli cudzieho človeka. A to bol normálne ožratý, sfetovaný, zdrogovaný dobytok. Tak ale na dobytok treba tvrdo. No, nič, chlapci. Charlie, ber palicu, tú veľkú. Ano. Ja zavolám chlapcov a ideme ťa pomstiť pekne. Pôjdeš s nami a ukážeš nám, kde sa to stalo. Hej, jasne. No, nie, ešte normálny, ja nikde nejdem. Prečo? No však, lebo ja mám z toho takú traumu. Však ja som normálne zničený. No a jasne, ty chceš odo mňa, aby som sa tam vrátil a kúkal sa, jak mi zabíjajú kamarátov. No, tak pôjdem ja za Zorkou a vypýtam od nej pušky. Nám tu proste nebudú odtlkávať kamarátov. To je dobrý nápad. Chlapci, tak. Ja vás šumne pýtam, nikde nechoďte. Ja nechcem, aby sa o tom dozvedela celá dedina. Ale prečo? No, čo, kvôli otcovi. No, ty chceš, aby ho zaše poražilo? No? Ale čo si, prosím ťa, tvojho tatka teraz tak zaujíma iba tá jeho kosačka, že podľa mňa celý deň z nej ani nezliezol. No dobré, dobré, ja len nechcem, aby zmlátili mojich kamarátov. Lebo mňa keď byli, hej, tak ja som si tak uvedomil, že ja som šťastný na to tým švece. Že aké ja mám šťastie, že mám, čo mám. Čo máš? Mám vás. Mojich kamarátov úprimných. A rodinu. A keďže mi zahojí oko, tak ja sebe nájdem takú fajnú frajerku, že všetky mi ju budú zavideť. Všetky. Nájdeš. Hej. Sergej, mne sa toto na teba vždy až tak páčilo. Ty si taký srdciar, ty si taký správňák, vieš, Sergej? No proste kamar. To mám po rodičoch. Oni ma tak vychovali. Čaute, chlapci, ahojte. Čo, tu sa plače? Čo, nevidíš, že si tu vyznávame priateľstvo? Vypadni. O priateľstvo? Vy viete o tom, že sa priateľíte s hviezdou internetu? Čekujte. Čo? Aká hviezda? Pozri. Čo? Sergej, ale to si ty? Čo ťa tie decka mlátia? A tebe robí dobre? Posmievať sa kripľovi? Počkaj, kľud, upokoj sa, Sergej. Ešte 1000 lajkov a si oficiálny influencer. Takže motorkári, hej?